aby človek nepredával dostatočne veľa. Jediný dôvod, prečo nepredáva dostatočne veľa, spočíva v tom, že nemá správne nástroje na to, aby predával dostatočne veľa. To znamená, že je na tom podobne ako osoba, ktorá sa chce napiť a používa k tomu sitko. Dáva vám to zmysel? Hej. Takže teraz by sme sa mali pozrieť na to, čo je dôležitejšie. Dôležitejšie je toto sitko, alebo sú dôležitejší títo ľudia, čiže ten zdroj, tá voda. Hej, viete to, čo vlastne potrebujeme. Čo je teda dôležitejšie? Keď tam nie sú tá spoločnosť, tá verejnosť, tak tam nič netečie. Čo je dôležitejšie? Sitko. Všimnite si, sitko je o prijímaní. Ak vám nič do toho sitka nebude tiecť, na čo vám sitko je? Chápete? Pred chvíľkou sme sa bavili, čo je dôležitejšie, či prijímať alebo dávať. Sitko je na prijímanie, toto je na dávanie. Takže ktorým smerom my musíme otočiť našu pozornosť? Musíme ju otočiť smerom do sitka, alebo ju musíme otočiť smerom k zdroju našich príjmov? Ku smerom k zdroju našich príjmov? No super. Takže ak otočíme našu pozornosť smerom k zdroju našich príjmov, tak potom kto je zdrojom našich príjmov? Kto to je? Kto? Okay. Predstavte si, že teraz by ste chceli predať nejaké svoje produkty ľuďom v Leviciach. Komu? Ktorý? Rozumiete? Je tu 37 000 potenciálnych zákazníkov. A nie je isté, že ak by ste išli teraz von, že či nájdete vôbec jedného, ktorý by od vás kúpil. Rozumiete? Ale pritom je to hlúposť. Nie je žiaden dôvod tam nenájsť dostatočne veľa ľudí na to, aby ste mali zajtra z čoho žiť. Viete? Len sa musíme pozrieť na túto vec. Hej? Na zdroj našich príjmov. Čiže prvá vec, ktorú ja ako obchodník musím vyriešiť, je zistiť, kde sú zdroje mojich príjmov. A v tomto momente, keď už sa pozriem na to, že kde je zdroj mojich príjmov, tak čo potrebuje obchodník k tomu, aby mohol predávať? Čo k tomu potrebuje? Prosím? Musíme mať čo predať. Ale čo potrebuje k tomu, aby mohol predávať? Vedieť komu. Čiže mal by vedieť, čo predáva, že? Ale ako to príde až neskôr. Potrebujeme mať mená ľudí. Presne tak. Viete, aby ste mali čo predávať, tak najprv musíte vidieť, komu to môžete predávať. Lebo vy môžete mať čo predávať, ak nevidíte komu, tak je to isté, ako keby ste nemali nič.